Hasičský zbor funguje v našej obci už vyše 130 rokov. Za tie roky sa toho udialo veľa. Každá doba mala svojich obetavých ľudí, ktorí sa pričinili k fungovaniu zboru. Aj v súčasnosti máme hasičov dobrovoľníkov, ktorí sa zúčastňujú nielen na hasičských súťažiach, ale vo svojom voľnom čase pracujú na tom, aby zachovali a obnovili kus histórie. Kronikár Samuel Weber sa o ľubických požiaroch zmieňuje takto. Sotva bolo iné mesto vo vtedajšom Uhorsku, ktoré by bolo bývalo postihnuté toľkými požiarmi ako Ľubica. Spomeniem aspoň jeden. Najosudovejší a najhroznejší požiar bol 4. októbra 1859. Blízko evangelického kostola vypukol požiar, ktorý rozdúchaný prudkým vetrom premenil za pol hodiny celé mesto na more plameňov. Zachraňovať sa ani nedalo. Zhoreli všetky domy a stodoly so sotva zverenou úrodou, evangelický kostol, vtedy ešte s nedokončenou vežou a so stavebným lešením, množstvo dobytka, nespočetné zariadenie s rozličnými potrebami. Okrem toho, 24 ľudských životov bolo obeťou toho strašného požiaru. Časté a hrozné požiare, ktoré ničili obec a jej obyvateľov, prinútili Ľubičanov urobiť niečo na ochranu svojho mesta pred požiarmi. V našej obci bol založený prvý hasičský zbor v roku 1879. Prvou hasičskou výzbrojou bola jedna ručná striekačka a 2 hydrofóry s príslušnými hadicami. Postupom času sa technika doplňala a prispôsobovala technickým požiadavkám doby. V súčasnosti máme nielen nové kvalitné vozidlo, ale aj vozidlo historicky vzácne, ktoré sa vďaka rukám šikovných a obetavých hasičov čoskoro ukáže vo svojej pôvodnej podobe. Dobrovoľný hasičský zbor v Ľubici dostalo toto auto od štátu niekedy v 60. roku. Slúžilo na hasenie požiarov v obci a vlastne už asi 20 alebo možno 30 rokov, to ja už asi vlastne si aj nepamätám, bolo nepojazdné. Bolo odstavené a vlastne potom ho síce troška zrekonštruovali, ja neviem, asi 10-15 rokov dozadu ešte občas jazdilo, ale bol tam poruchaný motor, prasknutá hlava, takže sa to snažili nejak opraviť, ale nepodarilo sa im to a potom vozidlo bolo už odstavené definitívne. No a vlastne my sme sa rozhodli asi pred 2 rokmi, že to vozidlo už necháme len tak stať, zapadnúť prachom a vlastne zabudnúť na ňo, tak sme sa rozhodli, že ho zrekonštruujeme. Takže momentálne prebieha už asi 2. rokom teda tá rekonštrukcia, oprava toho vozidla. Keďže sa nepodarilo opraviť ten starý motor, tak sme zohnali originál motor, ten sme kúpili vlastne a vymenili sme motor, takže vozidlo je teraz momentálne pojazdné, auto štartuje, motor ide, je to 6-válec benzínový. Robili sme brzdy sú takisto funkčné, elektriku sme spravili tak, že by vlastne toto, čo je potrebné k chodu motora, teraz všetko momentálne funguje. Ešte sa bude robiť potom nejaká elektrika, čo sa týka ako smeroviek, svetiel a tak ďalej. Teraz vlastne prebieha ako oprava karosérie z vonkajšej strany, zvonku teda. Takže všetky plechy sa brusia, tmelia, strekajú. Prednú masku máme nastrekanú, dvere sú už nastrekané. Vlastne tie časti, ktoré sa dali odobrať z karosérie, tak tie sa robili zvlášť. A striekal nám ich pán Tono Mikulka v garáži. No a vlastne vozidlo už tam do garáži nevojde, takže musíme ho robiť tu u nás v tejto zbrojnici. Takže chlapci, keď majú čas, keď majú chuť, tak sa stretnú a stále niečo sa na tom opraví. Či už vyčistí, nastrieka, alebo tmely, ako teraz prebieha už brúsenie tmelu, taká príprava karosérie, že viac menej už sa bude za chvíľočku striekať z vonkajšej strany karoséria auto a potom už sa pristúpi k interiéru. Že sa vlastne zrekonštruuje interiér, ktorý vlastne u toho vozidla je celý z dreva. Tam všetko je drevené vo vnútri, takže naši stolári šikovní to možno dokážu všetko dať do poriadku a hlavne do pôvodného stavu, že by to bolo, teda že by to pripomínalo ten pôvodný stav, že by to bolo historická hodnota tohto vozidla, že by zostala zachovaná. Do rekonštrukcie sa zapojili chlapci, ktorí sú radi, že sa môžu stretnúť, porozprávať a pritom odviesť kus dobrej práce. Janko Dziak je taký vedúci, dalo by sa povedať, Peťo Kalafut, Lukáš Gilden a Feroz Kasko, to sú takí asi, ktorí najčastejšie chodia stále k tomu vozidlu niečo opraviť. Ale pravím, zapojili sa všetci členovia dobrovoľného hasičského zboru, čo ja vieme, Ferko Vojtička, Ondrej Vojtička, motory, elektrika, proste brzdy, vlastne stále vlastne, keď je nejaká potreba nejakých väčších akcií, tak sa zideme, plus využívame tých našich odborníkov na tieto také zložitejšie veci. Chlapci ma požiadali, či náhodou nemám niekoho známeho, čo sa týka opieskovania čerpadla. Hovorím, chlapci,
verte tomu, že ja vám to vybavím a skrátka sa to aj podarilo. Takže som v tejto starej našej erene prispel obnovu čerpadla, ktoré chlapci chceli to čistiť ručne, tak jednoducho som to dal opieckovať a som rád, že sa to podarilo a že to bude fungovať. Všetky náklady spojené s rekonštrukciou si hasiči hradia z vlastných zdrojov. Máme tiež nejaké peňažky, kde prispievali členovia, kde sa vlastne chodilo na brigády, kde sa robili rôzne akcie, či už sa pomáhalo obci, alebo ja neviem, súťaže sa robia, plesy sa robia, takže vlastne tie financie, ktoré sa nám podarí zarobiť, ktoré ušetríme, tak vlastne preinvestovávame vlastne do auta, do tých materiálov a tak vlastne financujeme z vlastných zdrojov doteraz. Súčasťou výbavy zrekonštruovaného vozidla bude vzácna historická lekárnička. Je to takisto z roku 1948, takže má to tiež svoju historickú hodnotu. Pred sebou máme inhalačný prístroj, ktorý vlastne slúžil na prvú pomoc predlekárskú, alebo možno už lekárskú viac menej, keď sa pozrieme na zložitosť tohto prístroja. Tak vlastne slúžil na to, že keď vlastne vyniesli osobu, ktorá sa nadýchala dymu, ktorá mala problémy s dýchaním, tak ako vidíte, tu je kyslíková nádoba na CO2, vlastne viac menej to je nejaká podpora dýchania, alebo ja neviem, udržanie toho postihnutého pri živote, kým príde lekárska pomoc. No a toto vlastne je vlastne súčasť výbavy toho vozidla. Takže pokiaľ sa nám podarí to vozidlo ešte nastriekať a vlastne aj ten interiér dokončiť, dať do neho tú výbavu, ktorú tiež máme pôvodnú, ešte máme ľanové hadice a čo ja viem, prenosné čerpadlo, ktoré to je druhé vlastne na vodu v tomto vozidle ako výbava. Máme také staré prúdnice, takže keď sa nám to podarí, bude to mať, myslím si, že dosť takú výpovednú historickú hodnotu to vozidlo. A hlavne bude funkčné, o to nám ide. Dúfajme, že dobrovoľný hasičský zbor, tak by som povedal, že vyskočí trošička o nejakú priečku vyššie, keď bude vlastne také niečo. No a náš sen je vlastne taký, že keby sa nám v obci podarilo, táto budova už je taká staršia, hlavne nevyhovujú nám priestory, garáže, výjazd priamo na cestu, úzke garáže. Nedá sa tu vlastne nové autotechniku, sa tu nedá vlastne dostať do tých garáží, takže pokiaľ by sa nám podarilo, alebo obci teda, a že by nám postavili novú hasičskú zbrojnicu, tak v našom pláne je vlastne urobiť také prečele tej zbrojnici presklenené, kde by vlastne toto vozidlo dokázalo vojsť. Máme ešte storočnú striekačku z roku 1853, tuším, výroba, ktorú používame, keď sú nejaké svadby, naši členovia, teda keď sa sobášia, tak robíme im tú bránu. Tá je takisto funkčná, tiež strieka vodu, alebo keď si pamätajú na ukážky hasenia storočnou striekačkou, ktoré boli v Ľubici, tak vlastne tá by sa postavila k tomu vozidlu do tej presklenej časti, nasvietilo by sa to, že by vlastne tá budova bola zvonku taká zaujímavá. Možno nikde, neviem, či na Slovensku niečo také je, ale v Ľubici by to mohlo byť, keby sa to podarilo.